Čaute, ja som Matej Ondruš a vítajte pri novom videu. Určite sa niekedy zamýšľate nad tým, hlavne keď začínate fotiť, že by ste chceli mať tie krásne bokechy a fotky, ako robia nejakí portrétoví fotografi. Proste tú krásnu 1.8 alebo 2.8 na tom objektíve, ale viete, že tie objektívy sú strašne drahé a stoja niekedy vyše 1000 €. No ja vám teraz poviem, že objektív, ktorý má presne tieto vlastnosti, má dvojkovú clonu, má krásny bokeh, úplne až takú nádhernú umeleckú kresbu, stojí asi iba 40 € a môže si ho dovoliť každý. Hovorím o objektíve menom Helios 44M, držím ho práve v ruke, tento objektív má dvojkovú clonu, je to, neviem, teraz 50-ka alebo 58-ka. Má krásny bokeh, taký priam až kruhovitý, niečo podobá sa to trošičku anamorfom. Keď ho máte na digitálnej zrkadlovke alebo digitálnom mirrorlesse, tak ten obraz stráca takú tú dokonalosť digitálnu a dáva sa do toho trošku toho analogu. Tento objektív má tuším nejakých 40 rokov, nechcem teraz strepať, ale zdá sa mi, že hej, môžete ho dostať na hociakú kameru. Stačí vám k tomu úplne táto redukcia, ktorú kúpite na AliExpresse asi za, ja neviem, 50 centov. Našrobujete si ju na objektív. Objektív má takú klasickú zátku od flaše, proste takú šrobovaciu. A to si jednoducho našrobujete na objektív, túto redukciu. Hodíte to na foťák a môžete fotiť so 40-ročným objektívom. Helios 44M sa začal vyrábať v roku 1950 v Rusku, respektíve v Sovietskom zväze. A dokonca ja tu mám také, že made in USSR. Alebo som to povedal možno nejaký idiot, nevadí. Čo sa týka nejakej konštrukčnej kvality, tak tento objektív tým, že je vyrábaný v Rusku, tak kebyže po niekom hodíte tento objektív, tak poprvé nie, že by ste toho človeka zabili, ale vy by ste ten objektív mohli zobrať, nasadiť ho na kameru a fotiť ďalej a akože možno by ste tam mali nejaké škrabančeky, ale je to perfektné. Fakt, akože konštrukčnou kvalitou je to neuveriteľné a určite vám vydrží strašne dlho, predsa len tento asi kus je z nejakého 1980, dajme tomu, a doteraz s ním fotím, má 40 rokov, ako schápete. Čo sa týka ostrenia, tak samozrejme v roku 1950 nepoznali automatické ostrenie, keďže foťaky vtedy boli čisté manuály, tak aj tento objektív je manuálny, čo sa týka ostrenia, a je manuálny aj čo sa týka clony, má takýto krásny klik, čo si ja strašne cením, lebo viete sa s tým pohrať aj v samotnej fotke alebo videu. A dokonca je to také špeciálne tlačítko, že vám dokáže z 16-ky dať automaticky na dvojkovú clonu. To sú také akože ruské vychytávky, ktoré tu boli. Ja osobne som to videl prvýkrát, možno viete, ako sa to volá, majú to aj iné objektívy, napíšte mi dole do komentáru. Čo sa týka natáčania alebo fotenia s týmto objektívom, je to trošku náročnejšie, čo sa týka fotiek, čo sa týka videa, kto je manuálne zvyknutý manuálne ostriť, tak mu to problém robiť nebude. Ja osobne som s týmto objektívom točil pár projektov, naposledy pre také promo videjko pre Vinárovú ženu a ja si myslím, že tento objektív dokáže zachytiť tak krásne emócie tým tou kresbou, akú má. A ešte keď k tomu pridáte Black Promise, ktorý znižuje ten digitálny look, tak podľa mňa s týmto objektívom dokážete takú emóciu vyvolať v človeku, že je to úplne presne to, čo ja hľadám na videách. Preto ho tak rád používam. Keď máte možnosť, pozrite si, dole som dal link na Bazoš, všetci ho tam predávajú, keďže ho väčšinou nachádzajú na povalách, v pivniciach, ale nevedia, aké zlato sa im skrýva v rukách alebo na povale. Takže keď máte možnosť, určite si ho kúpte, hovorím, táto redukcia stojí pár eur na AliExpresse alebo Amazone, určite choďte do toho. Ďakujem, že ste si toto videjko pozreli, dúfam, že som vám dal pár užitočných rád, ako možno stráviť tieto chvíle v karanténe. Určite sa vidíme na budúce s nejakým zaujímavým objektívom alebo iným typom videa. Nezabudnite sa modliť rúženec. Čaute.